príjemný deň vám prajem všetkým. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, milí hostia, dovolte mi privítať vás už v poradí na 7. zasadnutí Zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ja pevne verím, že ste teda po dovolenke, že ste oddychnutí, načerpaní plné energie, že budeme môcť cez tú jeseň zase niečo dobré urobiť pre obyvateľov tohto kraja. Podľa prezenčky, ktorú tu máme, sa ospravedlnili pani poslankyňa Abramovičová, pán poslanec Bielik, pán poslanec Cíbik, pani poslankyňa Hejbalová, pán poslanec Kubičák už tu, pán poslanec Michalec, pán poslanec Ondračka, pán poslanec Panáček, pán poslanec Juraj Smatana a neviem, ešte pán poslanec Steiner. Nie. No, nepríde. Nepríde, čiže ten je ospravedlnený. A ešte pán Škúpet. Neviem, hej. Čiže raz, dva, tri, štyri, šesť, čiže 10 poslancov zo 45 poslancov je prítomných. Aha, pardon. Ďakujem pekne. Čiže 10 zo 40 poslancov je neprítomných, takže mali by sme byť uznášania schopní. Všetky materiály, ktoré dnes prerokujeme na zastupiteľstve, boli preročené včas, prerokovali sa v adekvátnych komisiách Trenčianskeho samosprávneho kraja. A chcel by som za overovateľov zápisnice z dnešného 7. zasadnutia určite navrhnúť ako prvého overovateľa Petra Gonča, ktorý je tu. Druhý overovateľ by bol pán bakalár Tomáš Vaňo, Tomáš je tu. A náhradníkom potom pán Žiet Pavol Vaňo. Chcel by som vás poprosiť, vážené pani poslankyne, páni poslanci, aby sme sa mohli prezentovať a zistiť už na 7. stupnosti. Prezentujte sa, nech sa páči. Prezentovaných 35 poslancov konštatujem, že zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja označené sa schopné. Ako druhé, respektíve ako prvé, budeme hlasovať o návrhu overovateľov zápisnice z dnešného zasadnutia, tak ako som ich navrhol. Prvým overovateľom je možným overovateľom pán bakalár Tomáš Vaňo. Hlasujem, nech sa páči. Proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Konštatujem, že overovateľov sme schválili. Pre zápis, písaný zápisnice z dnešného zasadnutia poviem pre magistru Annu Lajkovú, zapisovateľku zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. A pre prípadne funkčnosti hlasovacie zariadenia za skrutátorov určujem pani magistru Janu Pavlinovú a bakalárku Dominiku Rutkovú. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je schvaľovanie programu, tak ako bol predložený. Chcem pri tejto príležitosti povedať, že pravidelným bodom zasadnutia zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja sú interpelácie, preto navrhujem ten program, ktorý ste dostali doplniť o ďalší bod, ktorým sú interpelácie poslancov. Ešte niekto do návrhu programu, prípadne zmeny, doplnenia? Ak nie, tak budeme teraz hlasovať o programe, z toho zmenu, ktorú som navrhol, že program bude rozšírený o interpelácie. Nech sa páči, hlasujeme.
45 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Program s tým doplnkom, že je rozšírenie interpelácie, sme schválili. A prešli by sme k prvému bodu, a to je návrhy na riešenie prebytočného majetku Trenčianskeho samosprávneho kraja. Predkladá pán magister Žitňanský, vedúci oddelenia právneho správy majetku a verejného obstarávania. Nech sa páči. Tento bod je rozdelený na také 4 časti, A, B, C a D, ktoré teda pán minister povie konkrétnejšie, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážené pani poslankyne, pani poslanci. V prvom bode vám predkladám návrh na schválenie kúpy nehnuteľného majetku. Jedná sa o budovu šatní, ktorá sa nachádza na pozemku vo vlastníctve TSK správy športového gymnázia. Navrhujeme, aby kraj kúpil túto stavbu od mesta Trenčín za 1 euro. Tento predaj už bol zastupiteľstvo mesta Trenčín schválený v júni. Ide o to, že túto stavbu už teraz využíva správuje športové gymnázium a požiadala škola priamo mesto o vysporiadanie vlastníckého práva. Mesto súhlasilo s tým, že pri prevode sa navrhuje aj predkupné právo prospech mesta Trenčín a navrhuje sa rovno aj zverenie tohto nehnuteľného majetku do správy športového gymnázia v Trenčíne. Návrh bol preoklaný na komisii finančnej a bol odporúčený na schválenie. Ja by som asi otvoril každému tomu majetku aj takto diskusiu. Nech sa páči, otvára diskusiu k tejto časti. Nikto sa nehlasí do diskusie, dostali ste aj fotografie vlastne k tým materiálom, o aké objekty sa jedná. Takže budeme teraz hlasovať o návrhu uznesenia, ktoré sa týka vlastne tej prevodu tých šatní, vlastne číslo tak, to presne tých materiálov, to celé nebudem čítať. Do vlastníctva TSK dosiahnu prečo je podiel 1-1 za dohodnutú kúpnu cenu 1 euro, z toho 1 euro od mesta Trenčín. A zároveň zverujeme tento nehnuteľný majetok dňom prevodu do správy športového gymnázia Staničná Trenčín. Čiže budeme hlasovať o návrhu po návrhu tohto uznesenia tak, ako ste ho dostali. Nech sa páči, hlasujeme. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Potvrdzujem, že zastupiteľstvo schválili vlastne kúpu tohto majetku za 1 euro. Nech sa páči, prejdeme k bodu 2b. V tomto bode, tento bod sa týka prebytočného nehnuteľného majetku v správe SOŠ Vánoce nad Bebravou. Jedná sa o dokončenie ponukového konania, týkajúce sa tohto majetku. Nakoľko ohľadom tohto majetku prebehlo niekoľko ponukových konaní, bolo v minulosti rozhodnuté o rozdelení tohto areálu na dve časti. A prebehlo ponukové konanie týkajúce sa areálu číslo 1. Víťazom tohto ponukového konania sa stala spoločnosť Rekomat za navrhovanú ponuknutú kúpnu cenu 120 000 eur. Pričom hodnota tohto areálu podľa znaleckého posudku je cez 0,5 milióna eur. Je v podstate na vás ako poslancov, či schválite tento prevod alebo nie. Je to síce riaditeľ obchodnej verejnej súťaže, ale máte právo to neschváliť. Z toho dôvodu navrhujeme alternatívne v bode B, že v prípade, že neschválite prevod, tak navrhujeme schválenie prevodu tohto majetku, ale už celého, areálu 1 a 2, formou obchodnej verejnej súťaže podľa nových zásad schválených v júli, ako aj súťažné podmienky tejto obchodnej verejnej súťaže. Ďakujem pekne. Ja by som vás chcel požiadať, pani poslankyne, pani poslance, aby sme teda pod tou veľkou, to uznesenie pod tým veľkým A bodom na ne schválili a následne by sme pristúpili potom k tomu uzneseniu pod veľkým bodom B, písmenom B, kde by sme teda v tom Ačku vlastne musíme ukončiť tú súťaž, ktorá bola vlastne ešte z minulého roku a v tom Bčku vlastne by sme to predali ako celok a odsúhlasili si podmienky predaj podľa obchodnej verejnej súťaže. Čiže nech sa páči diskusia k tomuto bodu 2b.
pani poslankyňa Hajšová, nech sa páči. Vážený pán predseda, vážení kolegovia, dovolte mne vystúpiť k tomuto bodu len z toho titulu, že som z Bánovi z Nadbrehov a že som predsednička finančnej komisie. Ja teda by som sa priklonila k tomu, čo si pán predseda tým povedal, aby sme, alebo by som tak poprosil pánov poslancov, aby hlasovali v neprospech predaja tohoto nehnuteľného majetku z toho titulu, pretože tá nehnuteľnosť bola skutočne rozdelená na dve časti, na bod A a bod B. A v tom bode A alebo v tej časti A je vlastne tá lukratívnejšia časť, ktorej by sme sa zbavili za 120 tisíc eur. A tá časť B, kde sú vlastne len triedy a kus nádvoria alebo kúsok nádvoria, by sa tým pádom stala prebytočná niekedy, a teda nie prebytočná, teda aj prebytočná, aj nepredajná. Čo znamená, že možno niekedy v budúcnosti by potom náklady na likvidáciu tohoto chátrajúceho majetku mohli prevýšiť ten výnos z predaja tej časti A. A pokiaľ by sme schválili predaj tejto lukratívnejšej časti nehnuteľnosti, tak by sme isto nakladali s týmto majetkom nehospodárne, pretože podľa nášho názoru a podľa záverov finančnej komisie by sa tento objekt mal predávať celisto. Ďakujem. Ešte pani poslankyňa Mačeková. Vážený pán predseda, milé kolegyne, kolegovia, ja sa prihováram k tomu návrhu, čo podala pani Hajšová, ale ešte chcem upozorniť na jednu skutočnosť, že 120 tisíc eur je strašne malá výška, za ktorou by sa to teda malo predať, a idú voľby, a preto by bolo možno vhodné porozmýšľať, že niekto sa opätovne zaoberá týmto problémom aj mestské zastupiteľstvo, pretože v novembri budeme mať nových primátorov, možno to budú aj noví poslanci, a ja si myslím, že tento obor je zrelý aj pre mesto, aby sa on zaujímal. Dobre, ďakujem. Ešte niekto do diskusie? Ak nie, tak budeme hlasovať najskôr o tom návrhu uznesenia pod tým bodom A, ktoré teda by som veľmi rád vám odporúčil, aby sa neschválilo. Ak sa neschválí toto uznesenie, tak potom by sme hlasovali o tom uznesení pod veľkým písmenom B. Čiže budeme hlasovať najskôr o tom, že schvaľujete, musí byť návrh, že schvaľuje, tú súťaž, ktorá tu ešte beží, vlastne nedokončená od minulého roku, a s tým budem vás chcem požiadať, aby ste to neschválili, potom ak neschválite, aby sme prešli k tomu bodu B. Čiže budeme hlasovať najskôr o tom uznesení pod veľkým písmenom A. Nech sa páči, hlasujeme. Za 1 poslanec, proti 30, zdržali sa 4 poslanci, nehlasovalo 0. Konštatujem, že toto uznesenie zastupiteľstvo neschválilo, a môžeme prejsť k uzneseniu návrhu uznesenia pod veľkým písmenom B, ktorý neschválujete spôsob odprávne tomu majetku, čiže ako celku, a schválujú sa súťažné podmienky pre obchodnú verejnú súťaž predaj nehnuteľnosti Softbank sa nám dobral. Nech sa páči, budeme hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Prejdeme k bodu 2c, to je návrh na schválenie prebytočnosti spôsobu preobjednateľnú majetku správe Soboku za služe Prievidza a súťažných podmienok obchodnej do verejnej súťaže
Možno by ste mohli povedať, že prečo je to zvlášť bod pod C? Čiže v tomto bode sa navrhuje schválenie trvalej prebytočnosti nenúteľného majetku, ktorý je v správe strednej odbornej školy obchodu a služieb na nábrežie Kalinčiaka v Prievidzi. Jedná sa o terénne paviolóny, prístav usporovacej chodby Skleník a príslušné pozemky. Správca tento majetok nevyužíva, jeho prevádzka je nerentabilná, aj pokiaľ sa týka prípadného nájmu a preto sa stal prebytočným. Tento bod je samostatne a nie je súčasťou bodu D z toho dôvodu, že ešte nebol schválený ako prebytočný zastupiteľstvom. Majetky, ktoré sú pod bodom D, už boli schválené v minulosti ako prebytočný. S tým, že navrhuje sa prevod obchodnou verejnou súťažou a navrhuje sa schválenie súťažných podmienok tejto súťaže, finančná zabezpieka je navrhnutá vo výške 20% hlavnej hodnoty. Ďakujem pekne. Nech sa páči diskusia k tomuto bodu. Ďakujem, ukončím možno hlasiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu vznesenia tak, ako sme mali vo svojom materiálu pod bodom 2C, čiže schválujem trvalú prebytočnosť, spôsob odpredania trvalú formou obchodnej verejnej súťaže a samotné súťažné podmienky pre obchodnú verejnú súťaž a reálsu v Novodickej Vinohradnickej 8 Prievidza. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, hlasujeme. Za 35 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Aj toto uznesenie sme schválili. Prejdeme k bodu 2D, a to je návrh na schválenie spôsobu prehodov a súťažných podmienok pre verejné súťaže prebytočného veriteľného majetku Trenčianskeho samosprávneho kraja. Čiže to je ten zbytok veriteľnosti, ktoré chcem predať. Budeme hlasovať o každom tomto tejto súťaže vlastne na spôsobe predaja zvlášť. Koľko máme? 16? 17. Tak nech sa páči. Anče, ako spomenul pán predseda, jedná sa o majetok, ktorý už bol vyhlásený za prebytočný, ale vzhľadom na prijatie nových zásad je potrebné schváliť formu jeho prehodu, ako aj podmienky obchodnej verejnej súťaže. V tomto roku boli vypracované aj nové znalecké posudky, v prípade majetku, kde už boli tie posudky staršieho dáta. Vo všetkých prípadoch sa navrhuje finančná zabezpieka pri súťaži vo výške 20% znaleckého posudku. Jedná sa o 17 balíkov nehnuteľností, okrem jednoho prípadu sú to všetko nehnuteľnosti v správe stredných škôl. Sú v podstate umiestnené po celom kraji a budeme teda hlasovať o každom jednom zvlášť. Tento materiál bol prerokovaný na komisii finančnej a bol schválený, bol odporúčený k schváleniu. Vy by ste možno povedali o tých majetkoch niečo krátko, to, ktoré sú to nehnuteľnosti? Jedná sa o nehnuteľnosti v areáli ZVS Dubnici nad Váhom, objekty dielní, potom je to internát v Novákoch, stredného odborného učilišťa, ďalej je to budova stredného odborného učilišťa na dielni v Prievidzi, potom predaj nehnuteľnosti SOU nábytkárskeho v Pravenci, ďalej sú to nehnuteľnosti SOŠ Staré Ture, tie sú rozdelené na viac častí. Ďalej SOŠ Brezová pod Piablom, SOŠ Prievidza, táto je takisto rozdelená na viac častí. A ešte tam je jeden bývalý dom sociálnych služieb v Valaskej Belej. Všetko? Ja by som otvoril asi diskusiu k týmto nehnuteľnostiam, alebo to by sme zvlášť hlasovali o každej tej nehnuteľnosti, tak ako je pripravené návrh uznesenia. Nech sa páči, otvára diskusiu k tomuto bodu. Keď nie, končím, môžem sa prihlásiť do diskusie a teraz bude postupne po tých jednotlivých znesenia o tých jednotlivých nehnuteľnostiach hlasovať. Čiže ako prvé budeme, vždy je to uznesenie rozdelené na dve časti, je spôsob odpredaja, aká je to nehnuteľnosť, s
stavby pozemky a potom tá ďalšia časť sú samotné súťažné podmienky pre obnovenú súťaž. Čiže prejdeme k bodu 1, bodu 1 A a B spolu. Čiže budeme hlasovať o uznesení, ktoré sa týka nehnuteľnosti objekt dielne číslo 104 areál ZVS areál Dubica na 2. Nech sa páči, hlasujeme. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Toto uznesenie sme schválili. Prejdeme k druhému uzneseniu, to sa týka predaja nehnuteľnosti Sožmiela. Predaj nehnuteľnosti Sožmiela, čiže tiež je to z dvoch častí A a B. Spôsobom predaja v prvej časti B sú samotné podmienky pre OVS, čiže budeme hlasovať o návrhu tohto uznesenia tejto nehnuteľnosti. Nech sa páči, hlasujeme. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Toto uznesenie sme schválili. Prejdeme k tretej nehnuteľnosti, a to je internát Sožnováky. Je zasa z dvoch častí. Nech sa páči, budeme hlasovať. Hlasujeme. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Aj toto uznesenie sme schválili. To bolo Sožnováky internát. Teraz prejdeme k ďalšej nehnuteľnosti, ktorou je predaj nehnuteľnosti Sov nábytkárskej pravenec. Čiže sa skladá z tých dvoch častí spôsobu odpredania a súťažný podmienok pre OVS. Nech sa páči, hlasujem. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Takéto uznesenie sme schválili. A teraz ideme, keď to je Sož Stará Tura, prvá časť, čiže z dvoch častí sa to skladá. Nech sa páči, budeme hlasovať o Sož Stará Tura. Hlasujem. Rieská časť. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Aj toto sme schválili. Prejdeme k ďalšej nehnuteľnosti, a to je Sož Stará Tura, časť Rímska 2. Nech sa páči, budeme hlasovať. Hlasujem. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Aj toto uznesenie sme schválili. Prejdeme k bodu
7, to je spôsob odpovedania na tú majetku formou konverzovej súťaže. To je substratúra časť rímska 3. Nech sa páči, hlasujem. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Aj toto uznesenie sme schválili. Prejdeme k hlasovaniu 8. To je predaj nehnuteľnosti Solštára Tura, časť Rímska 4. Nech sa páči, hlasujeme. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. To uznesenie sme schválili. Prejdeme k hlasovaniu číslo 9. To je predaj nehnuteľnosti Solštára Tura, časť Rímska 5. Posledná, nech sa páči, hlasujem. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Asi nebolo schválené. Prejdeme k ďalšiemu uzneseniu, to je predaj nehnuteľnosti Rodinný dom Valaská Bela. Nech sa páči, hlasujeme. Za 34 poslancov proti 0, držalo sa 0, nehlasoval 1 poslanec. Toto uznesenie bolo schválené. Prejdeme k ďalšej nehnuteľnosti, číslom 11 a 11b. A to je predaj nehnuteľnosti Soš Brezová pod Bradnou. Nech sa páči, hlasujeme. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. To uznesenie sme schválili. Teraz prejdeme na Prievidzu, čiže na bod 12, a to je Soš Prievidza, areál Rímska 1. Nech sa páči, hlasujeme. Za 34 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasoval 1 poslanec. To uznesenie sme schválili. Prejdeme na ďalšiu nehnuteľnosť, a to je Soš Prievidza, areál Rímska 2. Nech sa páči, tam hlasujeme. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. To uznesenie sme schválili. Prejdeme k ďalšej nehnuteľnosti, a to je Soš Prievidza, areál Rímska 3. Nech sa páči, hlasujeme.
za 33 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Aj toto sme schválili. Prejdeme pod 15, a to je predaj nehnuteľnosti Soš Prievidza, areál Rímska 4. Nech sa páči, hlasujme. Za 33 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Uznesenie sme schválili. Máme tu posledné dve hlasovania. Pod 16 hlasovaním bude predaj nehnuteľnosti Soš Prievidza, areál Rímska 5. Nech sa páči, hlasujeme. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. Ešte jedno posledné, to bude vlastne 17. hlasovanie v poradí pod bodom 2D. A to je predaj nehnuteľnosti Soš Prievidza, areál Rímska 6. Nech sa páči, hlasujem. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. To uznesenie sme schválili. Čiže to máme vlastne všetky uznesenia, všetky hlasovania z bodu 2D. Národná schválený spôsob pravidla súťažný podnem bude povedaný súťaže pre výtočné nehnuteľné majetku PSK. My máme naozaj veľké problémy s odpredajom týchto nehnuteľností. Niektoré, ktoré ste dnes zasa hlasovali, to sa už ponúkali tuším 20 krát, či to je malá miela, ďalšie sa ponúkali 10-12 krát, no tak uvidíme, toľko záujem, čo sa prihlasí teraz a samozrejme to rozhodnutie posledné bude vždy na vás poslancov, či sa to predá za tú ponúknutú cenu, alebo sa to nepredá a budeme ďalej, takže potom na tých ďalších zastupiteľstvách sa k tým niektorým majetkom určite opätovne vrátime. Samozrejme, do výberových komisí, notárov a tak ďalej ste pozvaní aj poslanci, takže budete oslovení, aby to bolo čo najtransparentnejšie. Prejdeme k bodu číslo 3, a to je návrh na schválenie všeobecného záväzného nariadenia predčasného samosprávneho kraja číslo 9 z roku 2014 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov, ktoré zavádza zákonný zástupca žiaka. Vo výške nákladu na nákup potravín príspevku zákonného zástupcu žiaka na režime nákladu školskej jedálni a vydanie školskej jedálni a určený podmienok úhrady týchto príspevkov do VZD ako predstaví pani Ilčíková, poverená riadením školstva kultúry. Nech sa páči. Vážený pán predseda, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dovoľte, aby som vám predložila návrh všeobecne záväzného nariadenia Trenčianskeho samosprávneho kraja číslo 9 z roku 2014. Podľa školského zákona zákonný zástupca žiaka uhrádza výšku finančného príspevku na stravovanie vo výške nákladov na nákup potravín podľa vekových kategórií strávnikov v súlade s finančnými pásmami, ktoré určuje Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Niektoré školské jedálne v zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja poskytujú stravovanie aj žiakom základných škôl vo veku od 6 do 11 rokov. Na základe tejto skutočnosti je potrebné do všeobecne záväzného nariadenia zapracovať aj túto kategóriu strávnikov.
Predkladáme návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 9 z roku 2014, kde navrhujeme účinnosť od 1. septembra 2014 z dôvodu zosúladenia účinnosti tohto nariadenia so začiatkom nového školského roku, čiže z dôvodu všeobecného verejného záujmu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otvorím diskusiu k tomuto bodu, k tomuto väzniku, nech sa páči. Ak nikto, ďakujeme pekne. A budeme hlasovať o túto VZN-ku. Uznesením tak, ako sme ho dostali do svojich lavíc, čiže schváluje VZN Trenčianskeho samosprávneho kraja číslo 9 / 2014 a účinnosť je teda od 1. septembra 2014. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, hlasujem. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, nehlasovalo 0. VZN-ko sme nariadili, schválili. Potrebujeme na to 27 hlasov proti 1 väčšinu, takže bolo všeobecne záväzné nariadenie schválené. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu 4, a to je návrh plánu úprav ciest z 2. a 3. triedy Trenčianskeho samosprávneho kraja dodávateľským spôsobom na rok 2014. Tento bod, tento materiál predloží pán doktor Pleva, vedúci odboru dopravy. Ja predtým teda než ešte tento materiál predloží, by som chcel povedať, že sú to finančné prostriedky, ktoré sme ušetrili rokovaním so sadkami, či už Prievidza a Trenčín, pretože si tento rok vlastne neuplatňujú tú 5,5% primeraný zisk, ale ostali na úrovni tých predchádzajúcich rokov, čiže na úrovni 3%, a preto sme navrhli, aby tieto finančné prostriedky išli do týchto oprav ciest 2. a 3. triedy dodávateľským spôsobom. A musím povedať, že tie okresy alebo tie poslanci, ktorí sú z tých okresov, kde sa nejakým spôsobom na tieto okresy neušlo, vrátane teda aj môjho okresu Púchov, tak chcem vás informovať, že pri novom roku 2015 budeme schvaľovať rozpočet na rok 2015, tak tam bude znova takýto zoznam ciest a určite s väčším finančným objemom. Tie ďalšie finančné prostriedky práve chceme ušetriť, či je to na tej informatike, teda na tých personálnych zmenách, ktoré sme robili, a určite tie ďalšie úspory získame aj na rokovaniach s obidvoma sadkami. Čiže tam si chceme vytvoriť väčší priestor na to, aby sme dali oveľa viac finančných prostriedkov v roku 2015 do takýchto súvislých oprav povrchov. Najväčší finančný objem z týchto 1,3 milióna je okres Mijava, okres Vánovce, sú to naozaj najasi najrozbitejšie cesty v 2. a 3. triedy v Trenčianskom kraji a prebehu ďalšieho poru, takže je tá väčšia ďalšia várka, ako sa to podarí vysúťažiť. Takže nebuďte sklamaní teraz, hej, tie okresy, ktoré nemajú teraz na vás, ale ide prebehu ďalšieho poroka. Všetko len z mojej strany na úvod, aby sme sa tu potom neaštevili, že ten má to. Dobre, nech sa páči, pán doktor. Ďakujem za slovo, vážený pán predsedajúci, pani poslankyne, páni poslanci, ostatní prítomní. Ako bolo povedané, už dovolte, aby som vám predložil návrh oprav ciest 2. a 3. triedy dodávateľským spôsobom na rok 2014. Ako iste všetci viete, Trenčiansky samosprávny kraj má vo vlastníctve 1482 km ciest 2. a 3. triedy, včetne 638 mostov. To ešte prostrednícom našej organizácie správy ciest spravuje cesty 1. triedy v celkovej dĺžke 302 km. V období prípravy zostavovania rozpočtu Trenčiansky samosprávny kraj na rok 2014-16, konkrétne na aktuálny rok 2014, neboli reálne možnosti vyčleniť finančné prostriedky na súvislé opravy ciest 2. a 3. triedy.
Trenčianskym samosprávnym krajom na tento kalendárny rok. Jednou z množstva nevyhnutných záväzkov, ktoré boli v rozpočte na rok 2014 zahrnuté, bola úhrada faktúry vo výšky 754 030 € za súvislé opravy ciest za predchádzajúce obdobie rok 2013, kedy dodavateľským spôsobom bolo opravených 21 kilometrov v celkom finančnom vyjadrení 1 859 000 €. Neustálu snahu predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja a zástupcov Trenčianskeho samosprávneho kraja sa podarilo po niekoľkých náročných stretnutiach, ako už tu bolo v úvode pánom predsedom uvedené, s predstaviteľmi zmluvných dopravcov prímestskej autobusovej dopravy, čo je SAT Trenčín a SAT Prievidza, ušetriť v tomto roku finančný objem, ktorý navrhujeme presunúť na opravu týchto ciest druhej a tretej triedy v rámci nášho kraja. Aj správa CIES ako naša organizácia Trenčianskeho samosprávneho kraja v rámci svojho rozpočtu úspornými opatreniami našla finančné zdroje, aby mohla v tomto roku opraviť aspoň najkritičnejšie úseky CIES druhej a tretej triedy. Na základe vyššie uvedeného bol spracovaný návrh súvislých oprav druhej a tretej triedy Trenčianskeho samosprávneho kraja dodavateľským spôsobom na rok 2014, ktorý predstavuje opravu 16,102 km ciest 2. a 3. triedy v predpokladanom objeme výdavkov 1 338 430 €, ktorých rozpočtové krytie bude zabezpečené z následovných položiek. Ako už tu bolo v úvode spomínané, 815 000 € sa nám podarilo ušetriť po niekoľkých náročných stretnutiach so zástupcami SAT Trenčín a SAT Prievidza, podpísaním, ktoré tieto stretnutia vyrokovali podpísaním dodatkov číslo 7, 6 a 7 v mesiaci. Následne 85 000 € bude z úsporených financií zo splácania úrokov z dôvodu financovania úveru Trenčianskeho samosprávneho kraja a zbytných 438 430 € z rozpočtu bežných výdavkov správy CIES Trenčianskeho samosprávneho kraja, kde pri správe CIES od 15.8. niektorí viete na komisiách, to bolo, došlo k organizácii zmene organizačnej štruktúry, hej, ukončili činnosť touto organizačnou štruktúrou, boli vytvorené len cez majsterstvo a nebudú správy CIES po jednotlivých tých úsekov, čo bol Trenčín, Povazka a Prievidza, takže budú len cez majsterstvo. Predložený návrh plánu opravy ciest 2. a 3. triedy Trenčianský samosprávny kraj dodateľským spôsobom na rok predstavuje úseky ciest, ktorý stavebno-technický stav poukazuje na poruchy vozovky, podložia, ktoré výrazným spôsobom ovplyvňujú prevádzku výkonnosť a spôsobilosť samotnej vozovky. To bolo prvotným kritériom, lebo viacerí z vás, jak z poslancov, tak z zástupcov miest a obcí sa pýtali, prečo je ten kľúč taký, aký je, nie je ten kľúč prvýkrát taký daný. V rámci investičných akcií spolufinancovaných z eurofondov, ako je výstavba splaškovej kanalizácie z obce Opatovce, Veľké Bielovce, Dubnice nad Váhom, miestná časť prejta, kedy investor má schválené finančné prostriedky na obrach jedného jazdného prvú ciest 3. triedy a dotknuté úseky ciest vyžadujú komplexnú súvislú opravu na celú šírku vozovky, tak v súčinnosti s dotknutými zhotoviteľmi stavieb, mestom a obcami boli navrhované aj tieto úseky do plánu súvislých opravných, do súvislých oprav CIES 2 a 3 triedy dodavateľským spôsobom. Tú tabuľku zrejme máte všetci a hej, čo sa týka tej prílohy číslo 1, kde sú pomenovanie poruky, z akého dôvodu, číslo cesty, staničenie, úseky, dĺžky, plocha a predpokladané náklady na prefinancovanie. Tento návrh bol predložený 18.8. na komisii dopravy, ktorá dala odporúčacie stanovisko, takisto 19.8. na komisii pre financie, rozpočet a investície Trenčianskeho samosprávneho kraja, taktiež s odporúčajúcim stanoviskom. Ďakujem z mojej strany. Ďakujem pekne za uvedenie tohto materiálu. Nech sa páči, otváram diskusiu. Vážené pani poslanky, pani poslanci, nech sa páči.
Pán poslanec Janas, potom pani poslankyňa Novotná, nech sa páči. Vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia, ja kvitujem, že sa konečne pristúpilo k opravám ciest, takže sa aj urobí celé úseky, že sa to už nebude plátať a dokonca aj rozumieť to, že to kdo prejde do budúce odloka, aj my na mysle končí na konci septembra, prenovácie, my urobíme modelné počasie, ďalšie veci, ktoré možno napríklad na kvalitu. Len by som chcel požiadať, keďže ten objem financí by mohol byť celkom zaujímavý do budúceho roka, keby sa či odbor dopravy alebo správa ciest tak intenzívne, že začal komunikovať s poslancami za jednotlivé okresy, aby sme aj my z hľadiska priority, ktoré máme, vedeli vytipovať tie hlavné úseky, ktoré by bolo treba trénovovať, aby to bola taká zaujímavá koordinácia. Tak tam toľko ďakujem. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Novotná, nech sa páči. Vážený pán predseda, kolegovia poslanci, chcem v mene obyvateľov obcí okresu Bánovce nad Bebravou poďakovať za opravu ciest 2. a 3. triedy, kde je stav skutočne kritický. Pán predseda prešiel celý okres na bicykli. Obyvatelia toto veľmi ocenili a dnes sa tešíme z pozitívneho výsledku súčasného výberu. Samozrejme, že som ako členka dopravnej komisie potešená aj informáciou, že sa bude s opravami pokračovať aj v ďalších okresoch Trenčianskeho samosprávneho kraja, kde je oprava ciest veľmi potrebná. Ďakujem. Pani poslankyňa Zboranová, nech sa páči. Vážený pán predseda, vážení kolegovia, ja som sa viac menej chcela spýtať na ten kľúč výberu úsekov, ktoré sú zaradené do plánu oprav, ciest, ktorý máme na stole momentálne, ale pán predseda a aj pán vedúci odboru dopravy mi to už čiastočne vysvetlili, ale napriek tomu by som rada podotkla alebo vysvetlila, že z minulosti bolo veľmi dobrým zvykom, že prostriedky na opravy ciest boli každoročne delené percentuálne podielom kilometrov ciest v našom kraji. A v prípade, že niektoré cesty si vyžadovali väčšie investície, takáto investícia sa potom samostatne financovala z kapitálových výdavkov a išlo to mimo údržbu. Takže ja by som bola za to, aby sa pre budúce obdobie rozdeľovanie finančných prostriedkov na údržbu zachovalo tak, ako to bolo v minulosti, čiže podľa toho percentuálneho podielu kilometrov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja k tomu len dodám, že naozaj v tejto várke sú asi tie najhoršie komunikácie, ktoré sme mohli za tých 1,3 milióna podať teraz, ktoré budeme môcť zase repasovať, ak to schválite. A ja aj do budúcna, čo sa týka na tie jednotlivé okresy, ja by som chcel prijať taký kľúč a aj teraz vlastne, keď sa robí zásobiť projektov, či už z eurofondov alebo z iných finančných zdrojov, našich kapitál zoštátnych a tak ďalej, aby tam bol nejaký ten pomer počtu obyvateľstva na tie jednotlivé okresy, ale nie len týchto ciest, ale aj či to je školstvo, aj iný okres bude potrebovať viac na školstvo, napríklad stredné druhy na cesty a tak ďalej, aby to finančne objemovalo nám nejakým spôsobom na tie jednotlivé okresy sedelo, aby nebol žiadny okres ukradený. Čiže toľko len z mojej strany. Nech sa páči, kto ešte do diskusie. Ak nie, ukončím možnosť prihlásiť sa do diskusie a budeme hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako ste ho dostali do svojich materiálov do knižnice, že teda zastupiteľstvo schváluje a prvého predsedu TSK na zabezpečenie rozpočtového krytia. Nech sa páči, budeme hlasovať o návrhu tohto uznesenia. Za 35 poslancov proti 0, zdržalo sa 0, vyhlasovalo 0. Toto uznesenie sme schválili a prejdeme k poslednému, teda novozaradenému bodu. A tým bodom sú interpelácie. Nech sa páči. Pani poslankyňa Bočincová. A pán poslanec za nás. Nech sa páči, pán poslankyňa. Vážený pán predseda, vážené kolegyne, úvodne by som chcela poďakovať za schválené finančné prostriedky na opravu cesty 3. triedy v Ludnici nad Váhom, kde sa načala kvalita.
a v druhej časti mojej interpelácie by som chcela interpelovať na základe požiadavky starostu obce Bohunice, ktorý ma požiadal, aby som dnes predniesla takúto interpeláciu. Uznesením číslo 328 z roku 2011 od dňa 14.12.2011 odsúhlasilo zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja odpredaj pozemkov parcela číslo 578/3, 578/1 a 579 nachádzajúce sa v katastrálnom území Bohunice súkromnej osobe, pričom na jednom z predmetných pozemkov sa nachádzala miestna komunikácia. Žiadam vás o vysvetlenie, prečo došlo k odpredaju pozemku súkromnej osobe, napriek skutočnosti, že na pozemku je vybudovaná miestna komunikácia a v čom teda konkrétne bol odpredaj vyššie uvedených pozemkov definovaný ako prípad hodný osobitného zreteľa. Zároveň žiadam o informáciu, či je možné situáciu navrátiť do pôvodného stavu a následne odpredaj realizovať obci Bohunice. Pre vysvetlenie požiadavky uvádzam, že tieto pozemky boli jediným miestom, kde bolo možné vybudovať autobusovú zastávku na stupište bez negatívneho dopadu na cestu premávku a zabezpečiť tiež bezpečný nástup a výstup občanov obce do autobusov, hlavne deti cestujúce do školy. Momentálne autobus zastavuje v profile cesty, čo obmedzuje premávku a taktiež ohrozuje i samotných cestujúcich. Ďalším dôvodom je skutočnosť, že vybudovaním zastávky, respektíve rozšírením cesty v tomto úseku, by sa sprehľadnila situácia v danom úseku. V nadväznosti na uvedené navrhujem, aby v pravidlách predaja majetku TSK bola zakotvená povinnosť pri predaji nehnuteľného majetku vyzvať obec v katastri, ktorej sa nachádza nehnuteľnosť, či nemá záujem o odkúpenie danej nehnuteľnosti. Verím, že táto interpelácia pomôže vyriešiť vzniknutú situáciu, respektíve pomôže do budúcnosti vyhnúť sa zbytočným problémom pri správe majetku TSK. Inžinier Peter Hajduch, starosta obce Bohunice. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za predloženú interpeláciu. My sa na to pozrieme, keďže to je z novembra 2011. Prečo sa to bolo, čo nás tým dá robiť, ja budem vás informovať, ale v prípade aj pána starostu. Pán poslanec Jarosz, nech sa páči. Vážený pán predseda, vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som povedal len jednu krátku interpeláciu a myslím, že v mene všetkých poslancov za okres Považská Bystrica, lebo všetci ľudí oslovení zo strednej zdravotnej školy, ktoré bolo tam veľmi, veľmi korektné, myslím, presťahovanie do priestorov gymnázia, ale keďže sa bude začať školského roka a treba riešiť kapitálové výdavky, ktoré sú tam, tak by sme chceli povedať, aby sa prijalo rozhodnutie o tom, kto bude mať ďalej správu tejto budovy, pretože tá stredná zdravotná škola naozaj je situovaná na dostatočný normatív a myslím, že všetci sa vedeme pripájame k tomu, aby tá správa prišla do strednej zdravotnej školy. Samozrejme, rešpektujeme, že aj tej skáma sú nejaké analýzy, ale už to rozhodnutie by asi bolo potrebné prijať, aby aj tam bol vedieť, tak si dali nariadiť. Ďakujem. Ďakujem. Teraz je to správne gymnázia vlastne. Dobre, informácia. Dobre, nech sa páči ďalší do interpelácií. Ak nie, ukončujem tento bod rokovania interpelácií a dostaneme sa k záveru tohto zastupiteľstva. Ja chcem poďakovať, že sme mohli schváliť všetky tieto veci, ktoré dnes boli na zastupiteľstve. Tú prvou vecou, a zdaj sa nám ešte nepodarilo tento rok predať ani za euro, žiadnu nehnuteľnosť a máme tam nejaký plán, tak ja budem neviem, že sa bude dať niečo do konca roka ešte predať. My sme naplnili vlastne tie príjmy z predaja nehnuteľného majetku. A to druhou vec, boli tie cesty. Naozaj sme teraz asi úplne pri najproblémovejšie veci a za ten pôrok ďalší vlastne, neviem, keď si schválime tie nové cesty, tak to pôjde oveľa lepšie a viac kilometrov tých cest urobíme. My sme presne pristúpili teraz pri týchto cestách tým súvislým opravám, že nerobíme niekde 100 metrov, ale nech sa robí fakt niekde kilometr, niekde viac kilometrov. My sme sa vodno tam už nové museli zbytočne ďalší rok vrácať. A to budúce zastupiteľstvo, ktoré bude teda 29. septembra, na ktoré vás teda srdečne pozývam, bude zaujímavé s
hlavne z toho dôvodu, že budeme schvaľovať prezidentko o počte, o určení počtu tried v jednotlivých školách, takže bude celkom zaujímavá debata, kto má záujem, ako jednotlivé stredné školy v tých okresoch budú navrhnuté, čo sa týka počtu tried, tak nech sa páči, pani Mičíková už má nejaké tie základné návrhy pripravené, ale tá filozofia je taká, že ideme trošku viac podporiť to odborné školstvo na základe požiadavok trhu práce. No a bude samozrejme prebiehať voľba, hlavne kontrola podľa zákona a podľa ste si schválili ešte na júlovom zastupiteľstve. Ešte raz vám chcem všetkým poďakovať za trošku konštruktívny prístup a vidíme sa potom na septembri. Ďakujem. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.